Vitajte na Podpolaní, v krásnom prostredí, kde si užijete nielen leto, ale aj zimu. Ale toto leto je čarovné, s úžasnými kvetmi a môžete tu mať aj takúto krásnu kyticu. Poďte so mnou na terasu, dáme si niečo fajné a potom vám ukážem, čo môžete mať. Kvety patria do vázy. Šťavnatá chuťovka pod jazyček, ale ešte niečo šťavnaté aj pre vaše oči. Iba 2 minútky od chaty, krížom cez les, máme krásny hotel Zerempach, kde nájdete okrem elektrobicyklov, wellnessu, zimnej lyžovačky, dokonca aj letnú lyžovačku, ihriska, tenisový kurt, proste na čo si len spomeniete. Krásna reštaurácia, dáte si jedlo, dáte si kávu. Naozaj táto lokalita je krásna a úžasná. Príďte sa sem pozrieť.